Aloha. Moje meno je Skuler.sk a toto je... A tento vlog to počtu druhý je o závislostiach. Tak. Takže závislosti sú... Takže závislosti sú rôzne. Čo sa napríklad, závislosti sú rôzne ako závislosť na čokoládu. Fuj, tak si naozaj zrušná. Na fetovanie. Ty Gamer, ako sa máš? Dobre. Na horálkach. Na horálkach. Alebo napríklad aj na žuvačkách. A vám toho hráčka povídal. Díky, Flendersi, ale musím ti darovat, ještě nemluví. Táta! To není tvůj Vždycky po horálkach, no také nabudený. A takisto je dôležitá závislosť na sexe. Ľudia, ak si myslíte, že každý deň si kupujeme takéto balíčky piče. Ľudia, ak si myslíte, že každý deň si kupujeme takýto balíček žuvačiek, tak ste na omyle to preto, lebo my si na to šetríme také 3 roky.